Teraz odovzdávam slovo svojim kolegom. Poďme teraz, milí priatelia, na oveľa prozaickejšiu tému a to sú peniaze. Dano, ty myslíš len na honorár? Nie. Aha. Nie na honorár, ale na pieseň, ktorá sa volá Prachy, prachy a je z muzikálu Petra Markova a Zdenka Bartáka Baron Prášil. No inak, Paľo, vedel si, že Zdeněk Barták je jedným z najvýznamnejších českých hudobných skladateľov filmovej a populárnej hudby? Až napísal piesne k 25. celovečerným filmom, okrem iného aj Láska z pasáže, Vítr v kapse alebo Disco príbeh. A ty si vedel, že je taktiež autorom 12 muzikálov a množstva hitov, ktoré napísal pre spevákov, ako je Karel Gott, Lucie Bíla, Hana Zagorová, Michal David a iní? Paľo, ja viem všetko. Tak určite vieš, že pieseň Prachy, prachy je vlastne paródia na pieseň Money, money od známej švédskej kapely ABBA. No jasne, že viem. A viem aj to, že svoju lásku k peniazom vám teraz prichádza vyjadriť Viktória Michlišinová. Čertíka.